Pokračujeme v našom rokovaní bodom číslo 12, bod rôzne. V tomto bode vám bol rozdaný materiál pri prezentácii návrh na poskytnutie finančného príspevku na zriadenie hniezda záchrany. Je to materiál, ktorý priznávam, že bol naozaj rozdaný teraz. Nebol prejednávaný ani v Mestskej rade, pretože je to záležitosť posledných pár dní. Cez to všetko by som bol rád, ak by sme ho prejednali a ak by sme ho aj schválili, pretože sa jedná o takú veľmi, myslím si, dobrú vec. Je to hniezdo záchrany. Ak ste si pozreli ten materiál Občianske združenie Šanca pre nechcených, ktoré reprezentuje pani Anna Ghanamová, sa na nás obratili, že by chceli v meste Vranov zriadiť takéto hniezdo. V tomto roku chcú vybudovať 4 vo Vranove, v Dunajskej strede, v Skalici a vo Svidníku. Predkladáme to preto, že ten časový horizont je už pomerne aktuálny. To hniezdo záchrany by malo byť zrealizované mesiaci jún. Z toho dôvodu by bolo dobre, aby sme k nemu zaujali stanovisko už teraz. Celkové náklady na hniezdo záchrany predstavujú 20 000 eur. Združenie nás oslovilo ako mesto, aby sme participovali na tejto čiastke vo výške 5 000 eur. Takže nie je to nejak mimoriadne vysoká čiastka, samozrejme nie je ani zanedbateľná, ale tieto prostriedky vieme následne nájsť v rámci rozpočtu a úpravou v rámci rozpočtu presunúť z jednotlivých kapitol. Nech sa páči, do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Marek Molčan. Ďakujem za slovo, pán primátor. Samozrejme, takéto veci sa majú. Je potrebné ich podporiť, pretože ideme zachraňovať novonaradené životy. Ja si myslím, že takto vynaložené prostriedky z mestskej kasy sú dobre vynaložené. A ja som ešte sa chcel, zbrhala technika, chcel som sa vyjadriť aj k tomu bodu, kedy sme súhlasili s nákupom defibrilátora, lebo ono jeden s druhým súvisí. Týmto hniezdom záchrany zachraňujeme život novonarodeným a týmto v podstate zachraňujeme už de facto teoreticky aj naše životy. Neviem, či je to všetkým známe, ale trošku odborne vám to chcem povedať. V podstate existuje aj legislatíva Európskej únie, kde na miestach, kde za deň, teraz nechcem presne to číslo, ale myslím, že je to 10 000 ľudí, prejde, to sú letisné haly, veľké vlakové haly, musí byť povinne zriadený defibrilátor, musí byť verejne prístupný defibrilátor, pretože štatisticky je veľká pravdepodobnosť, že v tomto mieste sa môže stať na x podseč štatisticky zastáva srdca. A tým pádom použitím toho defibrilátora sa môže ten ľudský život tam zachrániť. Je to veľmi jednoduché, sú tam kroky. Samozrejme, ráno 20 000 prejde, to sa museli všetci prejsť po jednom mieste, takže chvála Bohu, bude de facto mobilný z toho. Ako som tu v tomto materiáli, myslím, že personál mestskej polície bude k tomu zaškolený. Netreba sa báť, že keď niekto príde a do vás pustí elektriku, lebo ten defibrilátor je urobený tak, že pokiaľ je tam srdca akcia zachovaná, tak ho nespustí. Takže netreba sa báť, že vás niekto preštrikne. Takže ozaj je to veľmi dobré. Chcel som sa aj vyjadriť aj k tomuto, lebo zlyhala technika. Takže treba podporiť samozrejme jeden aj druhý návrh, zvlášť keď ten prvý sa už potenciálne týka nás všetkých, čo tu sedíme. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Pidany. Ja len som sa chcel spýtať, lebo tu s kolegami sa bavíme, že vie takto, že aké veľké deti sa tam môžu dávať. Tak. Zistíme. Podľa mňa takže také, aké sa zmestí. Že by sa mali informáciu potom, keď tak poprosím. Určite, keď zistíme, tak potom môžeme predložiť informáciu. Ďakujem. Ak už nikto nechce k tomuto bodu diskutovať, poprosím o návrh uznesenia.
Mestské zastupiteľstvo schváľuje poskytnutie finančného príspevku na zriadenie hniezda záchrany v meste Vrano na Toplo pre občianske združenie Šanca pre nechcených so sídlom Jadranská 34 841-01 Bratislava IČO 308-56-515 vo výške 5000 eur. Ďakujem. Nech sa páči, kto je za toto uznesenie. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal. Toto uznesenie bolo schválené. Ďalej v rámci bodu rôzne. Tu mám žiadosť o vystúpenie. Na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva požiadal o vystúpenie občan mesta, pán Jozef Lopatka, ktorý je predsedom Slovenského zväzu záhradkárov, ktorý je tu prítomný. Chcem vás informovať, že počas celého zasadnutia je tu, takže by som vás chcel poprosiť, ak dávam návrh, aby sme mu udelili slovo v rozsahu tých 5 minút, pretože je tu celé zastupiteľstvo, tu čaká na toto slovo. S faktickou, pani poslankyňa Ondrušová. Keď dovolíš, hneď dáme prednosť pánovi šéfovi záhradkárov. Len ešte pre čisté svedomie, tá pomoc v núdzi. Ináč sme to prešli nejak, neviem jak, ako veľmi rýchlo. Ja mám pochybnosť vlastne, tu je rozhodnutie pomoc v hmotnej, teda pomoc v núdzi SRO. A tu je žiadosť združenia. A SRO, a tu je v odôvodňovacej časti, zbierky, občianske združenie, tak ja neviem, komu je to vlastne. Hej. Či je to SROčka, či je to občianske združenie. Lebo ja vážne neviem a tým pádom sme vlastne mali aj pochybnosti, keď sme o tom nejak rokovali, alebo nepodporili sme to, alebo ja neviem, či sme to vlastne podporili sme to, ale nevieme koho. Či SROčku sme podporili, alebo občianske združenie sme podporili. Ak to je, ale aby sme si vyblískali tieto veci a aby to bolo čisté právne. Máme tu k tomu. Zistíme veľmi, veľmi rýchlo, poprosím. V priebehu pár minút to upresníme určite. Dobrá pripomienka. Takže dám hlasovať o tom, aby sme udelili slovo pánu Jozefovi Lopatkovi, predsedovi zväzu záhradkárov. Nech sa páči, kto je za? Ďakujem. Za 18, proti nikto, nikto sa nezdržal. Návrh bol schválený. Poprosím vás, pán predseda, aby ste v rozsahu maximálne 5 minút poinformovali, alebo teda vystúpili. Maličky, neviem, či sa dá prejsť. Jak to je? Vážený pán primátor, vážení poslanci, mestské zastupiteľstvo, ďakujem vám, že ste mi umožnili sa vám predstaviť. Dôvod vám vysvetlím. Takto, v roku 2010 vlastne prebehla okresná konferencia Svetu zahradkárov, kde bol zvolený výbor a dá sa povedať v zmysle stanov Slovenského zväzu zahradkárov začali fungovať s tým, že v roku 2011 sa predseda vzdal funkcie, oznámil to republikovému výboru a presťahoval sa do iného mesta. Od vtedy vlastne prestalo fungovať zastúpenie okresného výboru s tým, že ostal tu majetok, ktorý je spoločne s mestom, jedná sa o sídlo Zväzu záhradkárov na Dlhej ulici, popisné číslo 530. A vlastne v marci tohto roku na naliehanie republikového výboru za účasti predsedu republikového výboru bolo zvolané vlastne stretnutie predsedov záhradkárskych osad s tým, že boli poverení s prebratím dokumentácie okresného výboru a poverené zriadiť vlastne účinkovanie, čo sa týka celej činnosti. Nakoľko sme boli poverení a akoptáciou určení ja za predsedu, tajomník, pokladník a kontrolná revizná komisia, považoval som za dôležité vás oboznámiť. Nahral mi, dá sa povedať, čas,
že v marci ja som sa dostal k týmto informáciám ohľadom činnosti Okresného zväzu záhradkárov a vlastne dnešným dňom, kedy zasadá zastupiteľstvo. Preto tak v krátkom časovom rozpoložení som sa snažil zhrnúť proste také nejaké základné veci a oboznámiť vás vlastne s tým, že ako ďalej by som chcel pokračovať a tieto zapracoval vlastne i do činnosti Svezu záhradkárov a spolupráce mesta. S mestom boli veľmi dobré vzťahy pracovné, dá sa povedať v usporiadaní rôznych akcií. Dá sa povedať, že čo sa týka organizovania jesenných akcií, tak dá sa povedať, že každý primátor sa účastnil týchto akcií. Jednalo sa vlastne o výstavu Dary zeme a pracovitých rúk, ktoré sa striedali v centre voľného času v kultúrnom dome. Ja vlastne, čo sa týka realizácií, dá sa povedať, viem o akciách, ktoré by mohli napomohnúť i v spolupráci s, dá sa povedať, firmou Agromix Sedliska, kde sa prezentovalo, dá sa povedať, celoslovenské pôsobenie záhradkárskej činnosti, či už v nejakých akciách výstavy ovocia alebo orezovania stromčekov, aplikácia vlastne nejakých vedomostných súťaží. Tomu dá sa povedať, že z vašej strany by som chcel, aby ste sa vyjadrili k nápadu organizovať v našom meste propagačno-predajné burzy. Jedná sa z toho dôvodu, že my nemáme nejakú inakšiu možnosť vlastne financovania a vlastne stanovy Zväzu záhradkárov potvrdené ministerstvom vnútra Slovenskej republiky nám umožňujú vlastne robiť nejaké akcie, ktoré sú verejné, organizovať zájazdy, propagačné výstavy. Dá sa povedať, že združovať celú verejnosť, nielen záhradkársku. Z toho dôvodu dá sa povedať, že sa angažujem bez nároku na odmenu, pretože je to dobrovoľná činnosť a chcel by som od vás vlastne vedieť, aký úsudok vy máte o organizovaní vlastne takýchto akcií. Prvú akciu by som pokusne chcel spustiť vlastne 4. a 5. mája tohto roku, nakoľko odbor životného prostredia vo Vranove nad Topľou zároveň spúšťa akciu ohľadom kompostovania domáceho odpadu. Ja som sa ponúkol vlastne propagačne zobrať a dá sa povedať na pomoc tomuto projektu, pretože veľké skúsenosti v záhradkárskych osadách s kompostovaním vlastne odpadu, ktoré vzniká tam, dá sa povedať, že veľa ľudí pozná, čo je vhodné do toho kompostu a čo nie je vhodné do toho kompostu. Preto úprimne s použitím platných zákonov a nariadení ochote dobrovoľníkov chcem sa pokúsiť vlastne osloviť celú verejnosť s tým, že pokúsim sa vlastne tak pilotne vyskúšať aj tú propagačno-predajnú burzu na území mesta, len dá sa povedať, že nápad bol taký, že skúsiť proste nejaké vhodné priestranstvo nájsť. Ja som najprv myslel, že by bolo vhodné pomôcť tomu projektu, čo sa týka toho letného kúpaliska, aspoň s tou udržbou proste toho priestranstva, ale počul som aj tuna, že koľko problémov je okolo toho, aby vlastne sme získali nejakého správneho človeka na spravovanie tohto majského majetku. Ďalší nápad bol využiť, dajme tomu, momentálne ten priemyselný park Ferovo, tú prístupovú cestu. Jedná sa to z toho dôvodu, že akokoľvek by som chcel úprimne vám povedať, že chcem to robiť len kvôli svojemu dobrému pocitu z vykonanej práce, tak určite to má aj tú finančnú stránku a je potrebné proste nájsť nejaké priestranstvo, kde je nejaká vstupná brána, kde sa dá kontrolovať, kto prichádza, s čím prichádza, že vzniknú tam nejaké, dajme tomu, zostatky veci, ktoré nie sú predajné v domácnosti, navyše, a boli by poskytnuté, dajme tomu, charite, alebo jednoducho na nejaké účely vhodné pre detský domov. Takže toľko, ja som sa snažil proste v krátkosti vás s týmto oboznámiť a nezaťažovať vás zbytočnosťami. Tak keby ste boli takí dobrí a nejak sa vyjadrili
tejto činnosti, či má to vôbec zmysel tomu sa venovať. Ďakujem vám za pozornosť. Tak ja si myslím, že sú toto určite zaujímavé myšlienky, ktoré ste povedali, lebo je dobré, ak aj my, ak mesto, poskytneme priestor trošku organizáciám vášho typu, že by s nami riešili nejaké akcie. Možno, že to kompostovanie by sme možno vedeli vklbiť do toho projektu, ktorý teraz realizujeme a začíname veľkú kampaň v priebehu tohto roka, čo sa týka separovného zberu, dokonca každý občan, ktorý býva, teda každá domácnosť, ktorá je v rodinnom dome, dostane v priebehu najbližších dní. Už sme začali rozdávať zdarma kompostéry. Vyše 2000 kompostérov rozdáme a možno, že ak teda máte také cenné skúsenosti s kompostovaním v rámci tej propagačnej kampane a v rámci toho by sme vedeli možno nájsť priestor na toto. No a pokiaľ sa týka tých tej nejakej burzy, tak som pochopil, ako keby. Áno. Burzy, no tak toto môžeme zvážiť, že kde by sme našli vhodné priestory. Možno, že je to taká zaujímavá aktivita, ktorá by zaujala občanov a ak je tam aj ten benefit, že nejaké produkty sa dajú využiť, či už pre detský domov, alebo možno pre nejaké sociálne zariadenia, alebo niečo také, tak aj to stojí za zvaženie len. Sú to veci, podľa môjho názoru, ktoré treba zvážiť, či už poslanci, alebo aparát mesta, že by sme zvážili aj priestorové možnosti, aj organizačné. Určite toto zvážime. Osobne ja, čo sa týka tej výstavy plodov zeme, alebo neviem, ak presne bude nazvaná, toto si myslím, že je veľmi dobrá myšlienka, je možné ju zrealizovať či už v Dome kultúry, pán riaditeľ bol nemocný, odišiel medzi tým, alebo v Centre voľného času, tak aby takáto myšlienka niekedy v mesiaci september, keď už deti nastúpia do školy, aby sme aj tým našim školákom vedeli ukázať poprípadne s nejakou odbornou prednáškou trošku o pestovaní ovocia a zeleniny. Myslím, že takýto prísľub môžeme dať, že poskytneme priestory na takéto účely, čo je pre vás a pre vašich členov určite zaujímavé, pretože budú zakladať úrodu teraz, tak môžu sa orientovať na to, že niekedy vypovedzte, kedy to bude vhodné, či polovička septembra, začiatok októbra, alebo tak, že by tie plody, či už ovoci alebo zeleninu, že by sme vedeli do nejakej expozície, do nejakých výstav zorganizovať. Toto určite vieme prisľúbiť. A čo sa týka tých ďalších dvoch vecí, ja by som doporučoval, že by sme sa stretli v priebehu budúceho týždňa a môžeme toto doriešiť. Ak má záujem s poslancom niekto sa vyjadriť, nech sa páči. Ja by som zareagoval ešte, čo sa týka vlastne tej výstavy. Je to vlastne v čase dozrievania tých plodov a dá sa povedať zberu. Čiže ten september, tak dá sa povedať, že tá posledná vlastne časť septembrova sa väčšinou organizovalo. Dá sa povedať, že to bolo dokonca až tradične, je takto organizované a v spolupráci dá sa povedať s inými spolkami, čo sa týka organizovania. Boli tam včelári, boli tam chovatelia, takže boli tam proste ako združenia žien, ktoré tam predvádzali aj nejaké techniky, čo sa týka aranžovania kvetien a tak ďalej. Takže to všetko bolo združené. Ďakujem. A hlási sa niekto do rozpravy? Ak sa nehlási, aby som túto tému ukončil, venovali sme trošku viac času, jak tých avizovaných 5 minút, ale aj vy ste si tu od vyčkali teda dosť času poctivo. Ja som vám avizoval, že ľudia ste mohli odísť a akože ten bod rôzne bude až za chvíľu. No, takže keby som mohol ešte, bolo to z toho dôvodu, že dlhší čas som fungoval medzi Vranovom a Európskou úniou vďaka pôsobeniu v spoločnosti STD Donivo. No a teraz mám, dá sa povedať, dostatok času, aby som sa oboznámil aj to, čo v meste je nové a tak ďalej. Takže pre mňa to bolo prínosom nielen voči tým mojim vlastne záhradkárom, kde začínam pôsobiť, ale takisto i voči mojemu rodnému mestu. To som pocitoval ako splatenie dlhu. Dobre, takže
ste tu boli za verejnosť dosť dlho a teraz jak účinkujúci. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Naozaj vás poprosím v priebehu budúceho týždňa kľudne hoci ktorý deň z rána sa za mnou zastavte. Ak by som momentálne bol prítomný, pán prednosta, bude, môžeme prejednať tieto veci. Pani poslanci, ak budú mať nejaké podnetné veci k týmto záležitostiam, kľudne môžu avizovať nám a my už to potom dohodneme. Dobre, takže ďakujem vám za vystúpenie. Ďakujem. Prajem príjemný zbytok dňa. Vážení pani poslanci a poslankyne, aby som nezabudol v rámci bodu rôzne. Neviem, či už vám boli doručené pozvánky. Budúci piatok 4. mája bude zahájená informačná kampaň práve k tomu projektu intenzifikácia separovaného zberu. Bude to na námestí pred budovou administratívno-obchodného centra bývalého obvodného okresného úradu. Túto informačnú kampaň, ktorá tam bude, realizuje Akadémia vzdelávania. Je to spoločnosť, ktorá bola vybraná už v minulosti v rámci výberového konania ako partner na publicitu projektu, respektíve vzdelávanie. Bude to po väčšine výhreží, ale v spolupráci s nami, takže ten piatok by sme sa tam mohli stretnúť, aby sme tú kampaň spustili, aby sme na tom participovali. Hlási sa niekto v rámci bodu rôzne? Pán poslanec Smolák sa prihlásil prvý. Ja by som chcel v krátkosti už na záver, viem, že už pozornosť nie je nejaká. Upriamím tiež pozornosť, lebo na iné veci, lebo keď riešime také problémy, ako že Košičan chce mať tu vyriešenie svoj problém, aj ľudia sú tu v meste viacerí, ktorí je 100 raz násobne viac ako on, ktorí chcú riešiť svoje problémy. Jedná sa o to napríklad, dôchodcovia ma zastavujú, že či by pán primátor nemohli prejednať s EEI, firmou ich parkovania, či by nemohli mať nejaké zľavy, aspoň že tak prosia doslova, že by sa dačo dialo, však oni vieme, aké majú aj dôchodky a všetko od nich. Každý sa snaží žmykať peniaze a v rôznych sférach, že či by v tejto sfére dačo nezrobil. Ďalšia vec, mi nebolo odpovedané na moju interpeláciu, alebo čo to bolo, na ten prechod z Ondavskej od Maduru do mesta. Že možno ste si všimli, koľko aut tam už parkuje, že či by sa nemohla tam urobiť nejaká komunikácia, nejaká spojka, alebo proste tam to vyasfaltovať, alebo neviem čo, lebo už sa z toho zrobilo umelé parkovisko. Ja som to teraz dosť zažil, čo som chodil do nemocnici a proste žiadajú to taktiež občana, pretože som tam vystupoval z auta a mi hovoril, hlavne, že tu tiež parkuješ, vidíš, aký je tu stav, no pozri. No ale treba to riešiť. Ja som s tým vystúpil, mi nikto doteraz nič nepovedal. Potom sme prejednávali na občianskom výbore demontáž tých bránok na sídlisku 2. Že už to treba tiež poriešiť, aby už sa, neviem, keď už je tá firma alebo není, aby sa do toho niekto pustil a začal robiť. Potom demontáž stĺpikov na Mlínskej, kde chodí behať aj pán Pribula, vidí po pravej strane sú stĺpiky pri hlavnej ceste. Ľudia si tam budú vytvárať umelé skládky, to je pri jak Boďo Hajník, neviem, či poznáte na Mlínskej, tam, kde stĺpiky doslova strašia. Ďalšia vec, prestalo sa čistiť cestná kanalizácia na Tani, absolútne nikto už tam ani nechodí. Ja by som to tam aj riadil, som povedal, však mám dosť času, som doma. Nikto tam nechodí, veľa ľudí na verejnoprospešných prácach a prídu dážde, minulý rok sme boli spokojní, ale nie je to proste ukončenie. Ďalší veľký problém, ktorý tiež ľudia hovoria, je internet čemerné. Však čemerné vôbec nie je internet, ani som o tom nevedel, kým že ľudia majú tam slabý signál a to treba tiež riešiť. Že by, aj v ostatných častiach samozrejme mesta, napríklad u nás na Mierovej hore vôbec nie je, ľudia nemajú. Potom nejde rozhlas už viac skoro od začiatku roka, ale som bol za riaditeľom, tak hovoril, že niekto im ukradol kábly na Mlínskej a Mierovej. Potom, kedy začnú opravy chodníkov, sa ľudia pýtajú. Treba to tiež riešiť. A akom štádiu je príprava projektu chodník Mierova? Nikto, či sa obieť, čo sa v tom deje? Potom, akom štádiu je príprava realizácie materskej školy 1. maja a na ulici 1. maja? Hovorili sme tam, že tam pôjde 10 tisíc, v apríli to malo byť realizované, nezrobilo. Takže na
taká vec a ďalšia vec, by som sa ešte vrátil tým cintorínom, že cintorín je dobrý biznis, pretože som trénoval 3 roky v Žiline a z hodou okolností taký ako najväčší sponzor boli práve správa cintorínov mesta a vám môžem povedať, že tam chodil aj náš, neviem, zimný primár, alebo ako ho voláme. Potom chodil tam z Prešova, Váňo z Nitvy, všetci chodili na Burákoch, nežijú si zle, takže s týmto problémom to ja vystupujem tak, že to je biznis. Si všimnite, ak si žije niekto, kto má cintoríny. Aj u nás v meste, aj tak. Takže radšej to majme my všetko pod tou. Nechcel som tu dehonestovať tie reči okolo cintorína, ale 3 roky som to zažíval. Pretože dennodenne som tam bol na cintoríne pri svojom hlavnom šéfovi, ja som musel s ním kávu ráno piť. Tak viem, čo to... A videl som tam aj našich, tu z východu, aj z Vranova konkrétne chodili. Sú to boháči, teraz si urobili spáľovňu mŕtvol a také veci, žijú si nadpomery a vidíme, ak je to aj v Bratislave, keď dávajú starý rok, každý rok na dušičky. Toľko, ďakujem. Áno, tých otázok bolo veľa. Ja myslím, že spracujeme pre teba nejakú takú odpoveď, lebo tých ja teraz momentálne neviem, ktoré sú rozpracované veci, ktoré nie sú rozpracované, na ktoré budú. Taktiež niektoré veci, čo sa to týka internetu a tak, toto naozaj je dosť problém aj z našej strany zabezpečiť, pretože tých firiem, ktoré robia internet, je veľa a ťažko povedať, na ktorú sa teraz obrátiť, aby tam zabezpečila pokrytie alebo ako. Ale môžeme preveriť nejaké veci. Dobre, ja si myslím, že pán prednosta si poznačil tie témy. A nech sa počíva. Môžeme, je v podstate už rozplánované, počítam, že maj by sa malo začať s realizáciou. Nepočítam, že to bude dlhšie ako týždeň. Takže tieto veci by mali v podstate byť. Ja si myslím, že ani v priebehu minulého roku nebol v tom problém, keď si sa obrátil, zabezpečili sme tam ľudí z aktivačných prác. Aj teraz tie aktivačné práce už začali v priebehu apríla. Je trošku problém v tom, že tých koordinátorov je málo. Musíme ich platiť z mestského rozpočtu, a teda niektorých. Hej, museli sme ich prijať do nášho stavu, pretože úrad práce už nedáva toľko peňazí na koordinátorov. Z toho dôvodu ich nemôžeme zamestnávať nejak veľa. Ale cez to všetko myslím, že sa tá činnosť zlepšila, že sa tomu ďaleko viac venujeme a keď povieš, že bude treba zabezpečiť toľko a toľko ľudí, určite budú zabezpečení a vyčistia sa tie kanály, ktoré bude treba. S faktickou pán poslanec Lukič. Ja by som len zareagoval na niektoré otázky, ktoré tu kolega Marian ako spomínal. Tiež by som len podporil tú otázku prvú, keď išlo o prepojenie Kalinčákovej ulice na Ondalskú. My sme toto v jednaní už mali minulého roku na komisii dopravy, kde sme odporúčili ako mestu s tým, aby táto investícia bola zaradená do rozpočtu, aby tá komunikácia bola urobená a ešte v náväznosti aj na to bola tam spomínaná aj tá plocha pod bývalou plavárňou, aby sa tá upravila a tá je ideálna na organizovanie nejakých, či už tých výstaviach, tu bolo spomenuté, alebo nejakých iných aktivít, ktoré vyžadujú ako väčšiu plochu. Čo sa týka ako tých detských ihrísk do škôlky, môžem povedať len za škôlku na sídlisku 2, kde som členom rady. Tam vlastne teraz vyberáme s pani riaditeľkou nejakú vhodnú zostavu tých prvkov detského ihriska, aby sme to vedeli aj niečo urobiť za tú sumu, aby sme proste sa zmestili do tohto rozpočtu, ktorý bol ako vyčlenený na tie ihriska. Čiže prebieha výber ako tých prvkov detského ihriska. Dobre, ďakujem. Pán poslanec Uhlík, nech sa páči. Môžem. Vážený pán primátor, ja som chcel debatovať k našej televízii miestnej, ale trošku boli veci, čo som chcel, tak ktoré myšlenky vysloviť, sa týkali aj pána riaditeľa Kobielského, odišiel preč, tak si nechám ten diskusný na budúci mesiac, keď bude tu, pretože aj od neho dáke informácie, lebo s tými vecami on začal asi pred 7 rokmi
takže chcem vedieť, jak pokračuje. Takže potom si ten nechám ten príspevok, takže beriem späť. Ďakujem. Pán poslanec Lapčák, nech sa páči. Ďakujem, pán primátor. Ja mám ako na Ondreja Ihriska. Viem, že plán je materská škola Okulka, nie? Na Okulke akože bude verejné pre deti prístupné ihrisko tiež, nie? Bo, nie? Na Okulke športové ihrisko. Športové, tam detské nie. Tam pôjde len pieskovisko. Dobre, takže potom ako a... Ondrej, a tie ďalšie detské ihriska, ktoré majú byť ako na Maji, na Okulke, budú realizované tohto roku alebo nebudú? Prípadne ako nejaké malé takéto úpravy pre deti? V materskej škole sú na Okulke, je detské ihrisko normálne v stave, je tam preliezačka, domček, kolo, koš, hľadačky. Na Maji budú hotové, ako povedal, asi do 10. maja, výber prvko, lebo na detské ihriska je nová vyhláška, že musí robiť aj revízie a kontroly orgán, ktorý má na to špecializované papiere. Ano. A okrem toho sa musí viesť každému ihrisku denne. Čiže my tie ihriska, čo máme na školkách, musíme dať ich znova prejsť s odbornou firmou, zaviesť denník a tento denník sa bude ročne kontrolovať, aby našiel úrazu. Čiže toto sa robí. Na tomto pracujeme. A nejaké no... Firma Play System Matis, dohodnutý sme, má prísť urobiť revíziu mestských ihrisk. Po čo mám keď 5. Takže zatiaľ na Okulke a na Maji budú on ako na materská škola Okulka a Maji, hej? Tieto dve. A Maji bude mať teraz Maji. Dobre, on na tej Okulke ešte tam to oplotenie, keď si všimneš, je značne deravé. Hej, a to ako, vieš, aby som prešiel nejakým úrazom. Druhá vec ako, Jano, pán primátor, pardon. Okolo je mestského úradu, vzadu. Máme tu tých ľudí na aktivačnej práce. Ja neviem, ako, v kúse je tu špinavé. Hej, ako, to je vizitka Vranova, myslím si, že táto časť má aké parkovisko, hej. Môže tých ľudí každé ráno, aby to pomývali, alebo vyčistili, alebo však tu, to choďte sa pozrieť, však to vonku je teraz hrozné, hej. Ako on taká, dojem, ako, hej. Že tých ľudí môžem viac využívať na to, aby tu ako úradu aspoň bola taká výkladná skriňa. Takže, dobre, ďakujem. Pán poslanec Janošov, nech sa páči. Ja by som sa chcel opýtať, kto má vlastne na starosti teraz upratovanie mesta? Kvôli tomu, že na rodinné oblasti, jak sú vzadu garáže za ihriskom, tam znovu vznikla nelegálna skládka. Je tam taký bordel, ja som tam nebol asi 2 mesiace a minulý týždeň som tam jednoducho, je už zaplnená prístupová cesta do garáži. Nedá sa tam dostať, hej? Ktorý garáž? Vzadu, jak sú za ihriskom, jak sa ide za ihrisko, dozadu, tu okolo holuba, dozadu za tomto. Za ihriskom nám sú 2 rady garážov a jednoducho už je tam taký bordel, že sa ani do garáži, skládka, nelegálna znovu. To je jedna vec a druhá vec, chcel by som znovu pripomenúť tie nedoplatky na nájomnom, či sa dačo pohlo tie veci, alebo nepohlo, alebo dačo sa s tým robí, alebo nerobí. Toľko. Čo sa týka preplatkov, rozprávali sme o tom na mestskej rade. Vec sa skomplikovala tým, že zomrel správca konkurznej podstaty, pretože nebohý správca Rovňák nám sľúbil písomné stanovisko k preplatkom, tvrdil, že teda to stanovisko bude jednoznačné, že on neuspokojí tých ľudí, ktorí sú uplatnili preplatky a teda budeme hľadať riešenie my. Správca zomrel, teraz čakáme za novým správcom, údajne už bol menovaný alebo bol zvolený. Budeme pýtať od neho stanovisko a potom budeme hľadať nejakú alternatívu, aj keď to nie je jednoduché, predložiť nejaký mechanizmus, ako tie preplatky riešiť. Ale určite budeme sa tu o tom rozprávať. Pani poslankyňa Lenková, nech sa páči. Ja by som sa chcela prihovoriť za mamičky s deťmi. Zastavujú ma a sa pýtajú, že kedy budú proste obnovené pieskoviska. Hlavne, aby tam bol navezený čerstvý čistý piesok, vzhľadom na to, že sú v dezolátnom stave pieskoviska na sídlisku 1, na sídlisku 2. Len to. Áno. Teraz som dával odpoveď, že máme firmu, že certifikáty musia byť, to sú certifikované ihriska a súčasťou toho certifikátu bude aj vyvezenie starého piesku, lebo z kamienka. My sme sa tam boli pozerať a bude tam návod z nového piesku. Ale budú ešte teraz tam.
Teraz ešte bude. Lebo už slniečko vyšlo, mamičky s detičkami povychádzali už vonku. Ďakujem, vážení pani poslanci a poslankyne. Počet poslancov v miestnosti klesol pod uznášania schopnú hranicu. Ďakujem vám týmto za aktívnu účasť. Prajem vám príjemný zbytok dňa. Pán poslanec Barna, nechceš už vystúpiť? Tak. Ďakujem vám, prajem príjemný zbytok dňa.